Všetko doplnené, pani riaditeľka. Výborne. Dobrý deň, pani riaditeľka. Dobrý deň. Ak by niekto hľadal odborníka na klistýr, pošlite ho rovno za mnou, OK? Mm-hmm. A ak by náhodou išli reči o tom, že som sa snažil ublížiť vašej Ivanke, tak pošlite Martiniaka do čerta. Prečo tu vlastne stále ešte je? Na personálnom. Ste už boli? Poďte. Máte tam ešte niečo podpísať. Nechcete si nájsť nejakú adekvátnejšiu zábavu? Alebo adekvátnejšiu babu, hm? Všetci vedia, že Ivanka a Dušan... Ale čo? Vy sa mi núkate? A vaša mamička je čo? O mamičke nevieme. Ale otecko je pravdepodobne doktor Hauptmann. A čo, už sa vás na dobro zriekli? Prepáčte, slečna, ale chudobnú nechcem. Kto ma bude živiť, keď ma môj tatko vydedí? Že by si sa konečne začal živiť sám a sekal dobrotu? Som ako med. Majster sveta v klistíre. Počúvaj ma, čoskoro sa stanem riaditeľom tejto nemocnice. A z teba urobím exemplárny prípad. Ako dokážem skrotiť každého neposlušného zasrana. Je to jasné? A doktorka Janošová, videl si ju dnes? Aj tu mám v pláne skrotiť. Janošová ambuluje.